Čaute, vítajte u nového videa a tentokrát sme tu znova s Filipom v 7. sérii Survival a prepáčte za to, čo sme z minula natáčali iba 9 minút, ale no teraz sme sa rozhodli, že sa vám ospravedlníme a že natočíme dlhšie video ako bolo. Je tu aj s nami Filip, prepáč. A pamätáte si, keď sme boli v Nedri? No my sme boli v Nedri, bojoval som. A teraz ešte idem dať meso si vypiesť a no nie, do udiarne pôjdem rovno. Filip, čo tam hrábeš? Mám ešte také pauze. Prepáč, Filipko. Marím sem a Filip, vieš o tom, že ja mám ešte ďalšie 3 ender perly, už máme 6 ender perliev. Ešte také somarinky porobím a... Filip, keď budeš potrebovať, no tak ti dám kosti. To je boha živá, ty čo tu máš? Ja kúkam sem, ty kokos, Filip, veď ty máš úplne, že zaplnené šesky. Filip, nejdeme ťažiť? Filip, nespievaj si, nejdeme ťažiť? Filip, čo si zaspal, či čo? Filip, vieš o tom, že natáčame, čo si zaspal, či čo? Filip, počuj, poďme ťažiť. A toto video sme sa rozhodli s Filipom, že pôjdeme ťažiť, takže ideme ťažiť. A našli sme aj v predminulej časti v caveke, našli sme caveku, nepamätám si presne akým smerom. A... Filip, ty si to tu asi zle lebo ja som počul, kde si Endermana. Filip, ty čo tam robíš, more? Filip, čo tam toľko trieskaš, more? Lebo počuť od teba, jaké by oni fanúšici si budú myslieť, že či ti pere. Kokos! Bengoritos! Kokoso, bengoritoso. Boha, prečo mi to šere toľko boliu? Bohača! Kurňa, už nemám žiadny boliu. Filip, máme spoločnosť Creepera.
Filip, poď mi pomôcť, som v obklúčení. Sunshine brought away, Filip, veď si nespievaj more, vieš čo? Veď natáčame, čo si to? Hrám na počítači. Hráš sa na počítači? Áno. A keby si na chvíľačku prišiel? Dobre, zabijeme Skeletona a tentokrát sme sa rozhodli, že ideme. Takže pozerám. Všetko dobre. Ja zdravím šťastia. A veľa odtvoria si pochádza. Je to a to ma zabil. A že je západcovka, že ho zabili tak ešte 0,7 alebo 0,8. Filip, počuj. Príkol mi, vieš čo? Že teba takto zabil, Filip. Ja neviem, prečiť. Aspoň časy, alebo že je odlož, alebo... Filip, takto teba zabil, mi to tu blíklo. Piesky, ani sladkosti. Akorát niekedy som sa zarazené. Filip, kde si? Mne to je jedno. To je jedno, ale niekedy to zrazené. A veď, len kde to idem dať. Aha. Nevadí, zatiaľ to tam nezrazia. No. Takže ideme spať. Filip, vieš čo, teba takto zabil, tuto ťa niekto zabil, vieš čo sa tu stalo? Teba takto zabil, ja som prišiel a ja som tiež s Gegou. Koky, Filip, na čo si tu spalmoval tie stromy, teraz nemám žiadny výhľad a nemôžem spať, lebo sú tu príšery okolo mňa. Rovno tuto, hej, si robí srandu, Filip. Filip, ja bežím rovno k tebe domov. Ja idem k tebe spať, lebo ja nemôžem spať. Si ja bož srandu. Toto je náš nový dom, ale... Joj. Filip, poď spať. Filip, kde si? Vedie noc a ideme spať. Počúvaj, ja pri tebe vidím toľko príšer. Na čo sú tu robiť tie šiahnuté stromy, hej? Ja idem na balkón, akože ja sa idem kúpnuť. Filip, ty si úplne že blázon, ty kokos. Okay, ja nemám kýba odísť si na stranu. Pozerám, kde sú nejaké príšery, ale nič sa nevidím.
Dobre, on si vedie dole. A malý zombík. Dobre, zgegol aj malý zombík, takže teraz už vám popozeráme, kde také nejaké príšery a ja kašom na to. Ja idem spať, takže bum. Filip, poď spať. Takže poď Filip spať a my sa rozhodli, že teraz pôjdeme spať a potom si poďme také veci pozbierať. Ale je tu ako strašne veľa príšer, takže najviac creeperov, takže teraz budeme robiť TNTčka, dosť blázne. Ale takú popôcť. No keľ, ja nemám mäso. Ja mám. Filip, dávaj bacha, lebo v tamtej tvojej, teda v tom tvojom lese som strašne veľa creeperov videl, takže ešte aby ti z nejakej strany nebachlo. Si robíš srandu, Filip, ty ma tu necháš len medzi tromi onými. Filip, prepáč, že sme ti odstrelili jeden oný. Filip, prepáč, že som ti odstrelil tvoj stromček, milovaný jediný, ale vieš, čo som spravil, že creeper pri mne bachol, skoro som, no také HPčka mi ubralo. Prečo tu nezabiješ nikoho, more? To je toľko monštier, že až. A ty tu robíš ešte les z dediny, hej? Tam klika jak magor, takže... Čože, ty máš diamantový armor, to si robíš srandu. Á, kone. Ja si idem zobrať sedlo a idem si spraviť konia s diamantovým armorom. Ty kokos, Filip, ty si úplný že retard. Veď čo nezabíjaš tých skeletonov? Veď tu, teda creeperov. Veď tu celá dedina z teba skápe. Ešte si aj spieva, hej. To je úplne že retarder. Ja si berem sedlo a armor na konia a ja mám diamantový armor na konia, takže pamätáte úplne, že v prvej časti alebo v druhej som našiel desi. A tu je, nie. Dokonca dva mám. A ešte berem aj sedlo, takže budem mať ochoteného konia. Takže paráda. Takže to bude pecka. Takže ja už budem mať konia, ktorého si sem dám do tejto kvetky. Teda, ak mám drevo ešte. Okay. Jedno drevo tu mám, či nie. Plot. Zaberiem, spravíme plot. Idem si vykraftiť plot, nech máme pokoj a... potrebujeme palce. Spravíme ho, ne? Toto tiež sem dám. Spravíme. Bolo tu 3, 4, 12. Spravíme 12, potom máme, tí koky, zase prší, si robí stranu, rýchlo spravím si plot a pre istotu sem tiež.
čo minulé tu zabili konia, teda nie konia, ale normálne tu zabili golema a ja som sa rozhodol, že to tu trošku spravím inakšie, aby tu bol tak spravené, že to prčiť. Musím zničiť pôd, aby aj kvôň nezdrhol a zase mi nepôjde spať, tak ja Filipa zabijem a odstrelnutie zase. Je búrka. Nedá možná prepáčť. Kde som tu? Takže nejdeme spať. Si robí srandu, že mám diamantový armor. Môžem si aj ja spraviť diamantový armor, keď som už nohou. Dobre, ideme si spraviť diamantový armor. Diamantové gate. Vybavené, zabitý. No takže, gate mám. Príľubu. Ešte spravíme topánky. A máme komplet, takže ja už len si vymieňam. Máme celé oblečenie, no preboha, ja som zabudol si zlaté topánky dať. Ja bežím spať a on nemá spať. No, takže idem zaniesť také veci a tu sú zbranie a tu je armory. No, tak ja to hodím. Gate, príľuby, teda čo dve som mal. Tuto. Ešte také veci som tu zádzal, tu sú diamanty, tam, toto. Som tu nahádzal a teraz... Hej, to je ale zmrtvé. Ty, v čom chodíš? No tak rýchlo, keď máš veľa zlata, no tak určite... Bude ten premotivovaný, takže... Určite... Ešte kúknem, čo mám. A... idem zaniesť topánky a... potemky ho budem zabiť. Keď už u mňa nemáte odber, určite sa prihláste a dajte mi ho. Ja si to veľmi vážim, dokiaľ som vysoký. Takže... A... dajte aspoň 5000 lajkov, aby sme dosiahli. A ja idem teda sa strieť Filipa. Filip, čo ma nepočúvaš, si hluchý, či čo? Aha, on si dal armát. Idem si ešte spraviť ešte raz. Ja som už jeho diamanty, ja mu nebudem.
Dá ešte spraviť si meč. Ok, ale zase potrebujem dvojice. Mám 20, takže ideme si spraviť meč diamantový a máme. No. Filip, choď spať. Musím plný, že retarder. A to je trošku taký šišnutý typ. Ideme ho zabiť. S čipami, takže pecka. Joj, ale to je perfektný deň. Napísať, že to ja nie. Vy, počúvaj, to ja nie som. A veď na čo píšeš, veď aj tak si voláme. No nemám vedro s vodou, si robí srandu. Potrebujem vedro s vodou. Nejak musím skočiť na tam tie bloky. No toto je. Do prčíc. Som sa skoro zabil. Si robí srandu, že som zdochol iba skrz jednej blbosti, hej. Takže ideme pozbierať veci a toto za chvíľu bude asi koniec videa. Ja si ešte musím dať armor, bo som zgegol a ako pozerám, no tak neviem kde. Sú dva zemiaky, ale nevidím nikde hrudný plat. Tu sem si dám. A... Sem si dám stejky. Určite sem a sem si dám krompač, takže neho miniem a potom budeme používať už diamantové, takže si spravím a toto už asi bude koniec videa. Je tu aj s nami Filip, tuto po blízkosti, takže za chvíľu bude koniec videa. Bo dneska máš vlog, o ktorej